Dobré mesto značí pre mňa pohodové žitie, bezproblémové vychádzky, bezpečie. Veľa zelenie, príjemné prostredie, aktivity s občanmi. Aby bolo v meste kľud, neboli žiadne výtržnosti, okrádačky. Nejaká kultúra, športové vyžitie, samozrejme zamestnanosť. Dobré mesto je miesto, odkiaľ ľudia nemusia cestovať so službami. Matky, ktoré sú na materskej dovolenke alebo majú malé deti, majú sa s nimi kde vyžiť napríklad v parku. Hlavne by tam mal byť šport, zábava, bezpečnosť, zateplené domy, školstvo na vysokej úrovni, alebo teda to, že sa tomu venuje. Všetko funguje, nákupné centrá, voľný čas, kultúra, čisté mesto. Tak dobré mesto je v prvom rade dobrí ľudia a dobrí ľudia sú spokojní ľudia. A keď budú spokojní, tak budú dobrí a bude aj dobré mesto. Dobré mesto podľa mňa počúva názory svojich obyvateľov. Dobré mesto opravuje cesty a chodníky, buduje parkoviska, vysádza novú zereň, stará sa o voľný čas detí, vytvára príležitosť pre šport. V dobrom meste je pokoj a bezpečie, je v ňom proste dobre žiť. Spolu s vami chcem dobré mesto. A vy si ho zaslúžite. Zaslúžite si dobré mesto. Peter Antal, nezávislý kandidát na primátora.